Ahojte, som Veronika Velez-Žulová a idem na kontrolu zraku do Excimeru. Dala som si pred 2 rokmi operovať zrak v Excimeri. Každý rok chodím na povinné kontroly, či je všetko v poriadku, a teraz je ten deň, kedy som tu opäť po roku. Pre operáciu zraku som sa rozhodla, pretože ma to veľmi obmedzovalo pri športe. Odkedy mám zrak 100%, tak môj život nielen osobný a privátny je oveľa hodnotnejší, ale takisto aj ten športový. Ja už ich naozaj nepotrebujem a nemusíš ich potrebovať už ani ty.